Lean nezlyhá naraz. Často sa rozpadá potichu, vo chvíli, keď sa ľudia začnú vracať k starým zvykom a pôvodné zlepšenia prestanú žiť v každodennej praxi. Veľa tímov urobí zmenu, no podvedome čaká, že nový spôsob práce bude fungovať sám od seba. Práve tu sa začína regresia. Ak sa neaktualizujú štandardy, kontroly a bežné rutiny, ľudia sa prirodzene vracajú k tomu, čo poznajú a staré návyky si rýchlo vezmú proces späť. Prvým pilierom sú pravidelné školenia. Ľudia potrebujú vedieť nielen, čo sa zmenilo, ale aj prečo je nový postup lepší. Druhým pilierom sú audity a priebežné overovanie. Tie ukazujú, či sa Lean naozaj žije na pracovisku alebo zostal len na papieri. Tretím pilierom je kultúra neustáleho zlepšovania. Keď tým priebežne hľadá lepšie riešenia, nový štandard sa upevňuje namiesto toho, aby časom zoslabol. Lean sa neudrží len cez smernice zhora. Dlhodobý úspech prichádza vtedy, keď sa do zlepšovania zapájajú operátori, tým lídri aj manažment. Práve ľudia v procese najskôr vidia, kde vzniká plytvanie, obchádzky alebo zbytočné kroky. Keď majú hlas, Lean sa stáva súčasťou práce, nie jednorazovým projektom. Pri programoch podnetov nestačí mať schránku na nápady. Úspešné programy podávania návrhov by mali byť dobre viditeľné a podporované vedením. Ak je systém zložitý alebo pomalý, ľudia ho prestanú používať. Podanie návrhu musí byť jednoduché a odpoveď má prísť rýchlo, aby zamestnanci videli, že ich hlas má váhu. Keď sa dobré podnety zviditeľnia a vedenie ich berie vážne, vzniká prostredie, kde sa zlepšovanie stáva prirodzenou súčasťou práce. Kaizen kladie dôraz na neustále zlepšovanie prostredníctvom malých postupných zmien. Práve v tom je jeho sila, lebo zlepšenie nevníma ako jednorazový zásah, ale ako návyk. V praxi sa často opiera o cyklus PDCA. Najprv plánujete, potom zmenu vyskúšate, vyhodnotíte výsledok a nakoniec štandard upravíte alebo potvrdíte. Do Kaizen patria aj konkrétne nástroje ako 5S, Kanban či analýza koreňových príčin. A najväčšiu hodnotu má vtedy, keď sa doň zapájajú ľudia priamo z pracoviska. Hoshin Kanri pomáha zosúladiť dlhodobé ciele organizácie so štíhlymi iniciatívami. Vďaka tomu každý vie, ako jeho práca prispieva k širšiemu smerovaniu firmy. Keď sa strategické priority prepoja s každodennými aktivitami, zlepšovanie nie je roztrieštené. Namiesto izolovaných akcií vzniká systém, ktorý ťahá jedným smerom. Základné Lean princípy sú nevyhnutné, no pri zložitejších výzvach sami nestačia. Ak chceme dlhodobo zlepšovať kvalitu, stabilitu aj výkon, potrebujeme pokročilé nástroje, ktoré idú hlbšie do príčin a variability. Six Sigma je metodika zameraná na znižovanie chýb a variability v procese. Pomáha dosiahnuť stabilnejší výkon a predvídateľnejšie výsledky. Jej známy rámec DMAI si začína definovaním problému a meraním aktuálneho stavu. Potom prichádza analýza príčin, zlepšenie procesu a napokon kontrola, aby sa výsledok udržal. Práve táto disciplína robí zo Six Sigma silný doplnok Lean prístupu. Nestačí len zjednodušiť proces, treba ho aj stabilizovať. Pozrime sa napríklad z call centra. Cieľ – znížiť priemernú čakaciu dobu zákazníkov zo 6 minút na menej ako 2 minúty do 2 mesiacov. Tým najprv hľadal hlavné príčiny, potom upravil rozvrhy a zlepšil smerovanie hovorov. Tak sa zásah nezameral na odhady, ale na skutočné zdroje problému. Pilotný test skrátil čas čakania na 1,8 minúty a mieru prerušenia hovorov znížil na 8%. To je presne typ výsledku, kde Six Sigma ukazuje svoju silu. TPM, teda Total Productive Maintenance, je holistický prístup ku komplexnej údržbe zariadení. Jeho cieľom je predchádzať stratám skôr, než sa zmenia na poruchy a prestoje. Spája autonómnu údržbu, plánovanú údržbu, kvalitnú údržbu aj cielené zlepšovanie. Inými slovami, o spoľahlivosť sa nestará len údržbár, ale celý systém práce.
Mapovanie hodnotového toku pomáha zobraziť, ako práca a informácie skutočne prechádzajú procesom. Najprv sa zakreslí súčasný stav, aby bolo jasné, kde vzniká plytvanie a zdržanie. Potom sa navrhne budúci stav a pripraví implementačný plán. Práve tým sa mapovanie mení z analýzy na konkrétnu cestu k lepšiemu toku. Udržateľný lean výkon nestojí na jednorazovej zmene, ale na disciplíne, zapojení ľudí a neustálom zlepšovaní. Aby lean fungoval dlhodobo, nestačí zmenu raz zaviesť. Potrebujete školenia, audity, kultúru neustáleho zlepšovania, zapojenie zamestnancov a dobre nastavené programy podnetov. Keď to spojíte s Kaizen, Hoshinkanri a pokročilými nástrojmi ako Six Sigma, TPM a mapovanie hodnotového toku, zlepšovanie sa stáva súčasťou každodennej práce. Dostali sme sa na koniec nášho kurzu, je však treba, aby ste sa ďalej vzdelávali v tejto oblasti a osvojili si aj tieto pokročilejšie nástroje Lean. Najskôr však ukončite tento kurz, urobte si test a vidíme sa v záverečnom videu.